Hľadáte nádherný zariadený byt, do ktorého si stačí priniesť iba zubnú kefku? Niečo tu pre vás mám. Nachádzame sa na Dlhých Honoch, jednej z najobľúbenejších častí Trenčína. V blízkosti nájdete školu, nemocnicu, obchody a vynikajúcu dostupnosť do mesta. Bytový dom prešiel kompletnou rekonštrukciou. Má novú fasádu so zateplením, výťah a tiež vymenené stúpačky. Na ideálnom 3. poschodí vás čaká štýlovo zariadený byt s rozlohou 56 m2 s množstvom technických a dizajnových vychytávok. Dispozíciu tvorí spálňa, samostatná toaleta, kúpeľňa so sprchovým kútom, priestranná obývačka a kuchyňa s balkónom. Tu môže byť tá vaša kefka. Zavolajte mi a dohodnite si obhliadku. Som Michal Mišovec, som z Rado Reality.